Dňa 15. novembra sa naša škola zapojila do celoslovenského projektu My Machine. My Machine je vzdelávací program, ktorý sa realizuje v 3 krokoch od nápadu cez koncept po prototyp. Pozrite sa, koľko základných škôl je zapojených do My Machine v školskom roku 2024-2025. Ruskou, Koškovce, Hodruša, Hámre, Krivá aj Martin. Okrem študentov zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave budú naši žiaci spolupracovať aj so študentami Strednej odbornej školy v Žarnovici, ktorí na základe technickej dokumentácie vyrobia pre našich žiakov ich vynález. Môžete nám predstaviť projekt My Machine? Áno, vzdelávací program My Machine prepája 3 stupne vzdelávania. To znamená, že my na začiatku prídeme na základnú školu, tak ako sme dnes prišli k vám a poprosíme deti v jednej triede, aby nám nakreslili svoje vysnívané vynálezy a tie potom putujú do rúk vysokoškolákom, ktorí na základe tých kresieb pripravia nejaký taký už zrealizovateľný technický koncept a potom tí ho zase odovzdajú stredoškolákom, ktorí v rámci praxe vyrobia už naozaj funkčný prototyp a na konci školského roka pozveme aj triedu z vašej školy a aj ďalšie triedy, ktoré takto máme rôzne po Slovensku na také slávnostné odovzdávanie vynálezov a tam si teda už deti prevezmú už hotový naozaj vynález. Aká je vaša úloha v projekte My Machine? Tak dobrý deň, moje meno je Gabriela Zeleniáková, som zo Strednej odbornej školy v Žarnovici. No a našou úlohou v tomto projekte je vyrobiť vynález, ktorý dnes deti kreslia do tej reálnej podoby, aby si ho potom vlastne v reálnej podobe videli, vyskúšali a mohli ho potom počas školského roka využívať v škole. Žiaci z 5. A triedy usilovne vymýšľali a vynaliezali pod vedením študentov slovenských univerzít. Svoje vynálezy, ktoré nakreslili, odprezentovali pred celou triedou aj pánom riaditeľom našej základnej školy. Z výstavky všetkých vynálezov nakoniec hlasovaním boli vybrané 4 skvelé nápady, ktoré poputujú k študentom Slovenskej technickej univerzity. Tí sa pokúsia jeden z nich premeniť na technickú dokumentáciu, vďaka ktorej budú môcť študenti Strednej odbornej školy v Žarnovici tento vynález aj reálne vyrobiť. Pre TV Klopačka Mia Mária Polóňová.